Minule som hovorila o sebavedomí, že ľudia nie sú buď sebavedomí, alebo nesebavedomí. A teda, ako to máte vy? Najlepšie začať a spraviť si inventúru. Dobre počujete, inventúru. Sadnite si a napíšte si veci, v ktorých sa cítite sebavedomí alebo sebavedomé a veci, v ktorých nie. A ak s tým máte náhodou problém, lebo máte pocit, že vy ste tá skupina, ktorá nie je vôbec sebavedomá, tak sa spýtajte ľudí, ktorým na vás záleží, ktorí vás dobre poznajú a spýtajte sa ich, v akých situáciách, v čom sa im javíte ako sebavedomí. A oni vám s tým pomôžu. A to bude dobrý krok k tomu, ako si uvedomiť, v ktorých veciach ste sebavedomí. Na budúce budeme pokračovať. Teším sa na vás do budúceho videa.